Vedeli ste, že reper Patrik Rytmus Vrbovský nosí na svojom zápesti hodinky Jacob & Co? Podľa médií ide o model v hodnote okolo 12,5 milióna až desiatok miliónov českých korún. Teda suma, za ktorú by si kúpil fakt slušný byt alebo 2 autá. Jacob & Co nie je len obyčajná značka. Je to ten istý výrobca, ktorého hodinky nosí Cristiano Ronaldo. Má vlastnú kolekciu Epic X CR7 so svojou postavou a logom priamo v mechanizme. Jacob & Co miluje aj Jay-Z, ktorý bol medzi prvými majiteľmi šialeného Bugatti Tourbillonu a roky ich nosí aj Pharrell Williams, známy svojimi bláznivými, diamantmi zasypanými modelmi. Takže keď uvidíš na fotke Rytmusa, ako sa mu na ruke blíšti Jacob & Co, vieš, že hrá v rovnakej lige luxusu ako svetové hviezdy. Ak sa ti tento príbeh páčil, nezabudni dať like, odber a zvonček. Nech ti neujdu ďalšie videá. A do komentára mi napíš, akú tému by som mal rozobrať na budúce.